Vitajte! Ďakujem vám za pozeranie prvých okienok. Tých zhruba 200 zliadnutí ma potešilo a dúfam, že ste vydržali do konca. Takisto ma potešili konštruktívne komentáre. Obidva. Tento magazín má byť nielen o filmoch, ale aj o komiksoch. A tentokrát o komikse aj bude. Konkrétne o tomto. Vrana, mŕtva doba, ktoré u nás vydalo vydavateľstvo Comics Centrum. A ak ste zvedaví, ako sa dá urobiť video o nepohyblivých obrázkoch, nevypínajte ma a sledujte ma ďalej. Takže Vrana, mŕtva doba. O čom to je? Teda okrem vrany. Nuž, hlavný hrdina je Indián Joshua, ktorý sa zobudí na cintoríne. Pamäť mu nefunguje a tak mu neostáva nič iné, iba nasledovať vranu, ktorá ho nočným mestom vedie k jedinému cieľu. Pomste za vraždu jeho rodiny. Čo na tom, že sa to stalo počas občianskej vojny? Niektoré duše, niektoré zvlášť zvrhlé duše, sa totiž odmietajú pobrať na onen svet a do pekla im treba pomôcť. A tak sa Joshua vydá pomstiť svoju rodinu, čo som už vravel, a Joshua teda prenasleduje bandu motorkárov, ktorí kedysi brázdili prériu na koňoch. Nielen preto, aby sa pomstil, ale aj preto, aby zabránil preliatiu ďalšej nevinnej krvi. Je to vlastne taký rytier v kožených gatiach. A to je tak všetko, nič iné na sebe nemá. Autor námetu James O'Barr a scenarista John Wagner si s týmto komiksom poradili celkom dobre. Už len samotný motív cestovania v čase ponúka priestor na prekrytie reality a minulosti, respektíve reality a sna, čo na papieri vyzerá veľmi dobre. Why did I drink the fish wine? That was the aquarium. A pribudlo trocha indiánskej mytológie. Z vrany sa tak stáva indiánsky aniel pomsty, náboženský prvok. Človek by si pomyslel, že takéto odhalenie jej pôvodu uberie na čare komiksu, ale práve naopak. Príbeh je tak ucelenejší a dáva väčší zmysel. Takisto musím oceniť ich ťah, ktorý tvorcovia urobili vo finále, keď záporáci ohrozujú samotnú vranu a nie nášho nesmrteľného pomstiteľa. Dodáva to novú šťavu tomu príbehu. A teraz sa pristavíme pri kresbe. Nedá sa totiž okomentovať len tým, že je skvelá, ona je fenomenálna. Avšak niektorých čitateľov môže odradiť, lebo je príliš temná, čo dotvára atmosféru, ale zároveň je to príliš tmavé na to, aby sme rozpoznali niektoré postavy, alebo panely sú chaoticky rozmiestnené po stránke, čo je plus pri tých pasážach, kde sa prekrýva minulosť s prítomnosťou, ale akcia je potom neprehľadná a nevieme, čo sa tam deje, nevieme, ako sú postavy rozmiestnené v priestore. Je to však nič, čo by skúsený čitateľ komiksov nezvládol. Inak je to kresba naozaj silná, tmavé farby dotvárajú atmosféry. Navyše, postavy sú stále vo vypätých pózach, obrazy sú plné detailov, pohyby a emócie sálajú z každého panelu, z každého ťahu pera. Mŕtva doba totiž vyzerá, ako keby bola kreslená perokresbou, aj keď je samozrejme, že možno v tých prvých skicách áno, ale neskôršia výsledná podoba komiksu už tak robená nie je. Čo je vlastne teda nová vrana zač? Náročný komiks pre fajnšmekrov schopných vychutnať si parádnu kresbu, archetypálnym príbehom o láske až za hrob a o pomste. Kniha, ktorá proste nie je určená každému. Ak sa po nej rozhodnete siahnuť, myslite na to. A myslite i na to, že vrana je fenomén, hlavne v zahraničí. Teda až tento kúsok nedoceníte. Je to vec kusu. Nič sa nestane, len sa nesťažujte, lebo ja som vás varoval. Toto je sústo pre gurmánov. A tak od okienok dostáva 80%. Niečo sme strhli za zmetok, ktorý kresba občas vyvoláva. A keby vám mŕtva doba nestačila, siahnite po ďalších komiksoch o vrane, alebo o vynikajúcom filme z roku 1994. Až hľadáte podobné príbehy, skúste rohy, či už knihu alebo film, téma je tá istá, spracovanie je úplne iné. What's that snake doing around your neck? Made a new friend. A ak hľadáte trocha podrobnejšiu recenziu na mŕtvu dobu, navštívte môj blog alebo stránku Geek Cave. Linky sú pod videom. Inak platí to, čo vždy. Odoberať, lajkovať, komentovať a zdieľať. Inak vám v noci zaklopem na okno.